Trebišovským múzeum panovala tajúplná až hrozostrašná atmosféra, v ktorej prechádzali duše do sveta živých počas slávnosti svetiel. Do tajov záhadného múzea vchádzali návštevníci s pocitom strachu. Tu ich už čakali zážitky z dávnej histórie. Najskôr si ich na paškal zobrali mŕtve zombie víly, s ktorými spoznávali tie najstrašidelnejšie zákutia kaštieľa. Od pivnice cez muzeálnu povalu pozdĺž chodbami, kde číhali všakovaké nadpozemské bytosti, prechádzali účastníci podujatia so zatajeným dychom. Môžu tu dnešní návštevníci vidieť nejaké ukážky z historických javov, neskutočné, a môžu si tu vlastne aj vyskúšať dereš. Dole v pivnici vlastne sú vodníci, ktorí sú deti matky, ktorá tu zomrela. Stretnúť ste tu mohli duše zosnulých zo šľachtičnej rodiny, preniknúť sa dalo aj do vodného sveta k vodníkom, kde sa návštevníci stali súčasťou strašidelno-rozprávkových príbehov. Aj detské duše zo záhrobia v túto mystickú noc prešli do sveta živých. Ich túžbou bolo dostať sa do tiel smrteľníkov, ktoré v múzeu videli. Sú to čarovné vily, ktoré lietajú a smejú sa vtedy, keď to dieťa začne plakať. Počas tohto slovanského sviatku sa návštevníci prevtelili do duší našich slovanských predkov a s lampášmi v ruke putovali po Veľkomoravskej ríši. Spoznávali tu zaujímavé legendy, stretli sa s najhrozivejším bohom Perúnom, ale aj jeho každoročnou zvodkyňou, krásnou a večne mladou bohyňou Vesnou. Tohtoročné slávnosti svetiel sú zaujímavé práve v tom, že keďže náš kaštiel sa chystá na veľkú rekonštrukciu, tak dnes naši návštevníci mohli vidieť jeho zákutia, jeho všetky zákutia posledný krát v starých priestoroch a tešíme sa na ďalšie slávnosti svetiel, ktoré už budú, veríme, že v krásnych zrekonštruovaných priestoroch. Deti, ktoré aj tento rok prišli v strašidelných maskách, odišli so sladkou odmenou a radosťou v očiach. Okrem tajomnej atmosféry mohli Trebišovčania pozorovať hviezdnu oblohu s hvezdármi z kultúrneho centra Južného Zemplína a sledovať vesmírne záhady. Novodobé strašidlá, Andrašiovské duše zo záhrobia a záhadné bytosti počas magickej noci vyprevádzali odvážnych návštevníkov z Trebišovského múzea. Z Trebišova Martina Kužmová.